Dartmouth Scar Experiment, alebo po slovensky Darmouthský jazvový experiment. A spočíva v tom, že zobrali pár ľudí na pohovor do roboty. Týmto pár ľuďom urobili make-upom také jazvy na hlave. A povedali im, že s týmito jazvami chod na pohovor a daj nám vedieť, že či ten zamestnávateľ nejakým spôsobom narážal na tie tvoje jazvy na tvári. Potom, tesne predtým, ako vstúpili do tej pohovorovej miestnosti, došli tí maskéri a povedali, že počkaj, ešte ti tam niečo upravíme. A bez toho, aby to ten respondent vedel, tak mu tie jazvy úplne zmazali. Žiadne jazvy nemal. Takže on si myslel, že má zjazvenú tvár, ale v skutočnosti mal úplne čistú tvár. Každý z tých respondentov povedali po tom interviu, že ten potenciálny zamestnávateľ, že narážal, že mal nejaké podprahové narážky na tie ich jazvy. A tento experiment hovorí o tom, že ľudia, keď veľmi chcú vidieť vo svete nejakú diskrimináciu, tak si ju vždycky nájdu. Napriek tomu, že vo svete je absolútna rovnosť, všetci máme tie isté práva, tak stále skupina lenivých, neschopných ľudí, ktorí nevedia bojovať o nič dôležité, o nič normálne, tak bojujú s neprijatím.